sami ste zistili, sa budeme učiť nové písmenko. A aby sa nám rozcvičili hlavičky, tak musíme trošku na chvíľku sa zahráť. Motil. Hodník. Mačka. Hodník. Mravec. No, a skôr ako začneme, že so šlabikárom pracovať, a na akú hlásku začína slovo nožnice? Všetci? No. Takže dnes sa ideme učiť písmenko a hlásku. Povedala som dobre. Čo to je? Nie, prváci sa krásne hlasia. Chvíli počuje tam? Dáme ďalej. Čože to je? Davidko. No. Sorožec. Výborne. A na čo začína? Na no. Na N. Nové. Celú vetu prečítaj. Moje meno. Kým druhý riadok. Mám nové noviny. Hľadaj a ukáž nám písmenko N. A vy... Ťukol si? Ťukol. Poď ďalej. Hľadaj ďalšie N. Peráč, kto mi skúsi prečítať prvé slovo? Matúško. A všetci dávajú pozor. Celá trieda. A tu som niečo pridala. Všetci. Sen. Ešte raz. Sen. A po tým? Ja viem. Dobre, Lukáško. Mo. Čo vieme? A čo je nakreslené? A už rozmýšľame na ďalším obrazu. Odkreslené.